Obec Veľké Teriakovce leží na rieke Rimava pod vrchom Magingrad. Od Rimavskej Soboty je vzdialená asi 10 kilometrov juhozápadným smerom. Prvá písomná zmienka o nej pochádza z roku 1334, no založená bola už asi o 100 rokov skôr. Najskôr ju vlastnil kaločský arcibiskup, neskôr rodiny Séčiovcov a Mikofájovcov. Vo Veľkých Teriakovciach stojí nad obcov evanjelický kostol. Bol postavený v barokovo-klasicistickom štýle v roku 1790. Aj keď v zlom stave, ale zachovala sa aj klasicistická budova mlyna z roku 1800. Toto sú jediné pamiatky v časti Veľké Teriakovce. Najväčším skvostom obce je však gotický evanjelický kostol v časti Malé Teriakovce. Bol postavený v 15. storočí a dnes je súčasťou turistickej trasy zvanej Gotická cesta. Má veľmi cenný interiér so vzácnym kazetovým stropom. Najstaršie kazety pochádzajú zo 16. storočia, ostatné zo 17. a 18. storočia. V motívoch prevláda renesančná ornamentika. Ďalšími cennosťami interiéru sú drevená maľovaná empora, kazateľnica a renesančný oltár pochádzajúci zo 17. storočia. Kostol bol v 17. storočí obohnaný obranným múrom. K Veľkým Teriakovciam patrí aj časť Krásna a Vrbovce nad Rimavou.